Čo sa udialo 27. a 28. apríla 2024. Tornáda pokračovali v ničení aj cez víkend v štátoch Nebraska, Texas a Iowa. Vyžiadali si najmenej 5 mŕtvych a tisíce obyvateľov ostalo bez domova. Bolo potvrdených najmenej 46 tornád v rozsahu od F0 po F3. Nočná búrka vo Wisconsine. Provinciou Kwangtung sa prehnali silné búrky s veľkým krupobitím a tornádami. 5 ľudí zomrelo a 33 bolo v dôsledku tornáda prechádzajúceho mestom Kanton. Veľké krupobitie bolo vidieť aj v čínskej provincii Guangxi. Silné búrky, krupobitie a intenzívny vietor zasiahli 11 regiónov krajiny. V meste Taif a Hautat Sudair spôsobili silné dažde lokálne záplavy. Pri meste Abha sa prehnalo tornádo. Pri obci Ušajker sa vytvorila prachová búrka. Povodne v Ťumenskej oblasti neustupujú. Hladina na riekach Išim a Tobol naďalej stúpa. V obci Bokova sa na rieke Ik pretrhla hrádza a voda zaplavila dedinu. V Ťumeni silný vietor s rýchlosťou dosahujúcou 25 metrov za sekundu vyvracal stromy a odnášal autobusové zastávky. Obcov Monte Alegre dos Campos v štáte Rio Grande do Sul sa prehnala silná búrka a spôsobila škody na majetku. Silné dažde zasiahli sopku Fuego a spustili zostup lahárov do Barranca Ceniza, jednej z hlavných úžľavín sopky. V Žambijskej oblasti napadol hustý sneh. V noci zo soboty na nedeľu vybuchla hora Ibu. Silné zemetrasenie s magnitúdou 6,1 otriaslo oblasťou Banjar na Jáve. Silný dážď s krúpami zasiahol hlavné mesto Ankara. V západnej časti Tichého oceánu pri Boninských ostrovoch došlo k zemetraseniu s magnitúdou 6,5. Nebezpečná fialová až červená polárna žiara. Vchádzame do cyklu ničivých katastrof. Budeme sa len prizerať? Alebo využijeme šancu vytvoriť celosvetové vedecké centrum? Na to je však potrebná požiadavka od nás ľudí. To najjednoduchšie, čo môže každý urobiť, je zaujímať sa, čo sa deje s klímou. A informovať o tom ostatných.